Toast s rukolou a kozím syrom. Na prípravu dresingu potrebujeme 100 g smotany, 20 g dižonskej horčice, 20 g medu, soľ a čierne korenie. Na prípravu rukolového šalátu potrebujeme 80 g rukoly, 30 g nakrájaných sušených paradajok, pár kvapiek citrónovej šťavy a 5 g olivového oleja. Ďalej potrebujeme 160 g kozieho syra a 8 toastových chlebov. Ogrilované toasty potrieme dressingom a medzi ne vložíme šalát z rukoly. Kozí syr naražeme na plátky a ogrilujeme z oboch strán. Vložíme medzi toasty, pritlačíme, prepichneme a rozrežeme na 2 kusy. K receptu doporučujeme podávať sekt Johann E. Hubert, extra suchý, ktorý zvýrazní chuť rukoly a syra. Dobrú chuť!